Vitajte pri krátkom súhrne najnovších správ z Trenčína. Pozrime sa, čo sa u nás udialo za posledné dni. Tragédia na ceste. Vo štvrtok ráno neďaleko Chocholnej Velčíc došlo k zrážke motocykla s kamiónom. 24-ročný motorkár žiaľ neprežil. Na mieste zasahovali všetky záchranné zložky. Fest Art Trenčín priniesol umenie priamo do ulic. Podchod Noviny ožil farbami, hudbou a komunitnou atmosférou. Desiatky umelcov vytvorili veľkoplošný murál priamo pred očami návštevníkov. Nechýbali koncerty, DJ sety, výstava graffiti scény ani diskusie o pouličnom umení. Festival prepojil generácie a premenil verejný priestor na živé kultúrne centrum. Trenčín opäť ukázal, že street art má v meste svoje miesto. Podchod na Novinách má konečne nový asfalt. Dlhodobo poškodený povrch v frekventovanom podchode spojil nielen ulice, ale aj potrebu opravy. Mesto zrealizovalo výmenu asfaltu tesne pred festivalom Fest Art, ktorý priestoru vdýchol novú vizuálnu energiu. Podchod tak dostal nielen umelecký, ale aj praktický facelift. Začína sa druhé celoplošné kosenie v Trenčíne. Priebežne sa už kosia viaceré ulice, ako napríklad Soblahovská. Budúci týždeň pokračujú spodným a vrchným juhom. Koncom júna prídu na rad Noviny, Biskupice a Nozdrkovce. Neskôr sa pridá aj sever a západ mesta. Niektoré plochy zostanú nepokosené na podporu biodiverzity. Mládežnícke Euro prilákalo do Trenčína množstvo fanúšikov. Zápasy reprezentácií do 21 rokov priniesli kvalitný futbal a výbornú atmosféru na štadióne Sihoť. Tribúny sa zaplnili priaznivcami, ktorí si prišli vychutnať medzinárodné športové podujatie priamo v meste. Na trávniku sa predstavil výber Portugalska, Francúzska a Poľska. Výsledkovo najviac zažiarili Portugalci. Trenčín potvrdil, že patrí medzi mestá, ktoré zvládnu aj prestížne futbalové zápasy bez problémov. Rekonštrukcia na Vajanského ulici je v plnom prúde. V tejto časti Trenčína sa aktuálne pracuje na obnove povrchov aj infraštruktúry. Opravy sa týkajú vozovky, chodníkov a niektorých technických sietí. Mesto upozorňuje vodičov a obyvateľov na dočasné obmedzenia v doprave a prosí o trpezlivosť. Cieľom je zvýšiť bezpečnosť, komfort aj celkový vzhľad frekventovanej mestskej ulice. Od okienka k okienku už nemusíte. V klientskom centre Mestského úradu v Trenčíne vás privíta moderný vyvolávací systém. Stačí si na elektronickej tabuli zvoliť službu, vziať si poradový lístok a počkať na vyzvanie. Systém vám ukáže, ku ktorému okienku máte ísť bez zbytočného blúdenia. Služby sú rozdelené do 3 oblastí: pokladňa, evidencia obyvateľstva a služby mesta.